Október je mesiacom úcty k starším. Zavítali sme preto do Centra sociálnych služieb, aby sme zistili, ako seniori v zariadení prežívajú jeseň života. Slávnostné posedenie nemajú seniori každý deň, no tento deň je výnimočný a vlastne celý mesiac. Ak dnes hovoríme, že je október mesiac úcty k starším, tak chcem zdôrazniť, že pre mesto Poprad je každý mesiac v roku mesiacom úcty k starším, pretože si vážime našich seniorov, vážime si ich celoživotnú prácu, ich životnú skúsenosť, ich životnú múdrosť. Preto sa snažíme neustále zvyšovať kvalitu sociálnych služieb. Kvalita sa zvyšuje, no poplatky za služby sa nedvíhajú. Patria medzi najnižšie na Slovensku. Nemáme starosti hotové, musí sadneme a obslúžia nás. Celoročnú starostlivosť si pochvaľujú aj seniori. Zariadenie sa stalo ich domovom, miestom, kde nachádzajú pochopenie. Vážim si tých ľudí, aj tie sestričky, lekárky, alebo tolerujú nám aj naše muchy. Od riaditeľa až po všetky tieto, to nikto nepovie, nechcem, nebudem, neviem. Taká starostlivosť, taká záujem o každého a tak snažia sa skutočne vychádzať až tak odhadnúť, komu čo a ako môžu. Mnohých trápia zdravotné problémy. Najlepším liekom je zabudnúť na ne pri rôznych aktivitách. Toto všetko napríklad. A snažia sa ich vtiahnuť aj do spoločenského života. Aj v tento deň si pre nich pripravili program. Rozveseliť ich prišiel folklórny súbor Venček. Snažíme sa prispieť k krajšej jeseni ich života, aby tie posledné roky prežili naozaj dôstojným a spoločenským životom. A spokojom na duši a s úsmevom na tvári. Čo sa týka samotného mesiaca október, snažili sme sa opäť pripraviť pestrý program pre našich seniorov, či už je to muzikál, či už sú to koncerty, filmové predstavenia. A obľúbené podujatie Tretí vek sa zabáva, kde nebude chýbať naša kamera.